Pán predsedajúci, prosím vás, aby ste ich utíšili, pretože pán Fico na začiatku pán Fico hovoril, nikto mu do toho neskákal. Momentálne nemáme žiadnu trestnú činnosť zaznamenanú, ktorú by títo ľudia robili. Ale pre vás je ľahké povedať, pozor, budú robiť. Áno, jasné. Vystúpi Mazúrek so svojou samopalovou rečou a hovorí o tom, že kto si zoberie na zodpovednosť, keď znásilnia ženy, kto si zoberie na zodpovednosť, keď dôjde k lúpeniu, kto si zoberie na zodpovednosť, keď dôjde k vraždám. Viete čo? Ten istý Mazúrek tu hovoril niečo o leguánoch. Pamätáte si? Šíril nenávisť voči jednej skupine. Kto si zobral na zodpovednosť to, že napokon to dopadlo tak, že niekto zastrelil 2 mladých ľudí? Kto? Mazúrek? Prečo to neberie na zodpovednosť? Čo sa teraz smejete, jak... Páni poslanci, Hovorili dajte si ste o faktickú leguánoch. poznámku. A práve o tom to je. Vystúpil Mazúrek a stačilo si doplniť namiesto migranti slovíčko Židia alebo Rómovia a namiesto náš slovenský národ si doplniť národ s čistou rasou a ako keby ste tu videli Hitlera. Takýto prejav mal Mazúrek. Toto, čo ste predviedli, pán Mazúrek, a spomínali ste aj mňa viackrát, presne títo ľudia v Holíči ohrozujú moju rodinu, vyhrážajú sa mne smrťou, že chcú stretnúť mojich synov v tmavej uličke, lebo Mazúrek povedal toto a toto. Páni poslanci, Fico chválil Maďarov v svojom príhovore. Tu mám takú poznámku. Odkiaľ teda tí migranti prichádzajú k nám? Keď Maďari to tak zvládajú na srbsko-maďarskej hranici. Chválil Orbána, jak to zvláda. Tak ako to zvláda, keď sú tu? Keď som sa rozprával s policajným viceprezidentom, tak hovoril mi, že boli tam na srbsko-maďarskej hranici a tam je dvojitý 4-metrový plot s elektrinou. Aj tak sú odhodlaní títo ľudia to prekonať a prekonajú to. Hliníkové rebríky niekoľkonásobne sa vrátia, keď ich vrátia, oni sa vrátia a tak ďalej. Prekonajú to, prekonajú celé Maďarsko. 3-4 mesiace sú na cestách. Nebuďme naivní, že neprekonajú nejakú zelenú hranicu. Je príznačné pre vás, pre opozíciu, že zneužívate krízy. Už pomaly 3 roky zneužívate každú jednu krízu na šírenie nenávisti, zla, strachu. Či už to bol COVID, alebo keď vypukla vojna na Ukrajine, alebo migrácia. Myslím, že jedenkrát ste tak aj voľby smeráci vyhrali, tam bola aj zo SNS. Migrácia. Nikdy tu neprišli tí migranti. Energetická kríza, to isté. Teraz je kríza migračná. Bol som sa pozrieť, rozprával som sa s výpravcom na železničnej stanici v Holíči. Pán Ševčík, tu ich vidíte 10, ale oni tu, keď prídete zajtra, jeden z nich mi hovoril, že odišiel z tej Sýrie, že mu vyvraždili rodinu. On už nemá prečo tam ostať v tej krajine. Chce ísť do Nemecka, pretože jeho príbuzní emigrovali v roku 2015. Dokonca sa stávajú prípady, že prídu ich príbuzní z Nemecka autom a čakajú ich na tej hranici a prevezú ich do toho Nemecka. To je pre nich tá krajina, do ktorej chcú ísť. V ktorej sú ich príbuzní v roku 2015, tam odišli. Situácia v Kútoch, v Holíči.
obyčajná ľudskosť. Obyčajná ľudskosť. Nič iné sa nevyžadovalo od tých dobrovoľníkov. A áno, pán Svrček, kolega Miloš, tí dobrovoľníci takýmto spôsobom zareagovali. Ja nehovorím, že majú migračnú krízu riešiť, to som nikdy nepovedal. Ale takýmto spôsobom ľudsky zareagovali. Priniesli im polievku, aby neboli hladní, priniesli im oblečenie, aby im nebolo chladno. A ja ich za to obdivujem a ďakujem im za to. Opozícia nechutne každú jednu krízu zneužije a idú odvolávať Mikulca. Vojna v Ukrajine, problém na ukrajinských hraniciach, zás Mikulec. Pán Fico, nič iné, len o vlastný zadok vám ide. Vy tu budete hovoriť, že po chodbách hovoríme, že s tým Mikulcom sme nespokojní a tak. To čo sú za argumenty? Po chodbách sa hovorí, že Šutaj Eštok z úradu vlády, keď bol Pellegrini s vami tam pri moci, že nosil ruličky bankoviek z úradu vlády. Aj to sa po chodbách hovorí. A viete, čo sa o vás po chodbách hovorí? Viete, čo sa o vás po chodbách hovorí, pán Fico? Že ste mali dávno byť v Leopoldove, že prečo tam ešte nie ste? A to hovoria aj smeráci, vaši. Si predstavte. Ja len teraz prirovnávam argumenty k Ficovým argumentom, čo hovorí, čo sa po chodbách hovorí. Pán poslanec, to sú presne vaše teraz argumenty. rozprávam ja, pán poslanec. Prosím vás všetkých, aby ste sa ukľudnili. V opačnom prípade preruším schôdzu a môžeme to naťahovať kľudne do polnoci. Nechajte ho dohovoriť, ešte má minútu, potom sa môžete realizovať vo faktických poznámkach. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Presne tie Ficové argumenty, že my po chodbách niečo hovoríme, tak ja vám teraz hovorím, čo smeráci hovoria. Vaši hovoria, že ste mali dávno sedieť v Leopoldove. Že jak to, že na to ešte OČTK neprišli. Odporným spôsobom, tretíkrát to opakujem, opozícia každú jednu krízu využíva na rozsievanie nenávisti. A to, čo predviedol Mazúrek pred chvíľou v svojej rozprave, o čom hovoril, oni sa so Sújom boli pozrieť v Holíči. Súja, ktorý za 149 či 139 tisíc autom parkuje v zákaze bez problémov. Asi na tom aute, 170, hej, asi na tom aute sa boli pozrieť v Holíči. Čo ste tam videli? 2 migrantov, pri ktorých nebola polícia? No čo ste až tam videli, pán Mazurek? Lebo ja tam žijem, v tom Holíči. Jasné. Nenávisť. To vám prináša body. Nenávisť. A klamstva. Ďakujem. Faktickou pán poslanec Mazurek, hlasitosť znižte. Ja si len úprimne prajem, aby celé Slovensko sledovalo priebeh tejto schôdze, pretože čerešničku na záver nám dal ten najlepší génius, ktorého poslanecký klub Oľano má, a v tomto prípade sa mu podarilo prekonať aj dovtedy neprekonateľného Jozefa Pročka, a to je pán poslanec Ševčík, pretože to, čo tu predviedol, bolo jednoducho geniálne. Ak doteraz niekto na Slovensku nemal dôvod alebo si nebol plne vedomý potreby odvolania Romana Mikulca, tak jeho geniálna obhajoba dala všetky potrebné argumenty. Skutočne, jeden jediný opozičný poslanec nemusel vystúpiť, stačilo, aby vystúpil na obhajobu ministra Mikulca pán poslanec Ševčík, pretože ten dal všetky dôvody pre občanov myslieť si, že táto vláda je tvorená neschopnými pacientmi. V tomto prípade naozaj pacientmi, lebo to, čo ste povedali, by normálny človek zo seba nedal. Tak za to, že ja som povedal, že meniť si pohlavie ako človek každý deň, ako sa vám zachce, nie je normálne, som zodpovedný za vraždu 2 ľudí nejakým sadistickým psychopatom? To je vaše videnie sveta? Pán Ševčík, ale poviem vám niečo, za čo vy ste priamo zodpovední. Vy, pán poslanec Ševčík a ďalšia táto sektárska banda je zodpovedná za smrť malého chlapca v Jarovniciach. Tým, že ste prijali opatrenia a dali ste Úradu verejného zdravotníctva a vláde možnosti na to, aby obmedzila práva obyvateľov Slovenskej republiky, malých detí, byť vyšetrení, ak ich rodičia nie sú zaočkovaní. Zomrel malý chlapec v Jarovniciach. Choďte tam a povedzte im, ja som tá kreatúra, ktorá hlasovala za to, aby
aby deti na Slovensku mohli zomierať, pretože im lekári odmietajú vyšetrenia. Vy ste to zabezpečili. Smrť malého chlapca. A je to niečo, čo ste urobili priamo a niečo, o čom sme vás varovali. Nie psychobláboli na úrovni Igora Matoviča, ktoré ste predviedli voči mne. Pán poslanec Ševčík, ja sa pýtam, prečo ste nedal presné oznámenie, keď sa vašim deťom vyhrážali kvôli Milanovi Mazurekovi? Viete prečo? Lebo trepete. Úplne trepete. Ja som nepočul, že by vyšetrovali Milana Mazureka za vyhrážky, že spôsobilo vašim deťom. Ste obyčajný klamár. A že sa vyhrážajú vám? No ale vy sa čudujete, Pročkovci. Obyčajní ľudia s malým O. Doslovne s malým O. Veď to, čo ste tu predviedol, to zrele na ústavnú liečbu. Vy ste fakt prekonali aj toho blázna Pročka. Viete, vy ničíte životy občanov Slovenskej republiky, nech sú akékoľvek národnosti, a máte tu drzosť tu vyťahovať niektoré skupiny a hovoriť, že útočíme na nich. Povedzte, kedy ja som útočil na niektorú z týchto skupín. Trepete, ste obyčajný klamár. Boh ochraňuj naše deti, ak ich majú učiť takí, ako ste vy. Vy ste učiteľ. Boh ochraňuj naše deti. Dámy a páni, a hlavne pán poslanec Ševčík. Ja keď som videl, že sa prihlásili 3 poslanci do ústnej rozpravy a zbadal som, že ste tam prihlásení aj vy a sedel som na klube, tak som sa rozhodol, že si idem to priamo vypočuť a môže aj zareagovať faktickou poznámkou. A stretol som sa s vami medzi dvermi, keď sa odchádza z klubu a z chodby. A som sa vás pýtal, že či idete vystúpiť a vy ste mi povedali, že áno. Ja som povedal, nie do dverí, ale či idete reálne vystúpiť. Ste mi povedali s kleslým pohľadom, že áno. Tak keď som vás badal, keď ste sem prišli, tak som videl, ako ste si boli zobrať podklady na vystúpenie. Ale ja si myslím, že okrem toho, že ste si boli zobrať nejaké podklady na vašom klube na vystúpenie, vy ste si tam boli asi niečo aj šľahnúť, lebo keď som mal možnosť si vypočuť vaše vystúpenie, to je jedna veľká tragédia. A pevne verím, že toto videli všetci občania Slovenskej republiky, akých majú poslancov napríklad za Olano. Ďakujem. Pán Ševčík, toto bol úplný holičský masaker motorovou pilou. Vy ste boli v absolútnom tranze. Pena z úst, nepríčetný pohľad. 9 z 10 psychiatrov v takýchto chvíľach odporúča Lexaurin. Prosím, na budúce to skúste. Viete, po takýchto výkonoch sa veľmi čudujem tým prieskumom verejnej mienky, ktoré dávajú Olano až 3,9%. Kde by ste ich pre Boha zobrali? Až 3,9%. Po takomto niečo musíte klesnúť na nulu. Alebo k Remišovej na nízkotučné mlieko. Veď toto je úplne výsmech parlamentu, že človek, ktorý sa jedenkrát stretne s výpravcom vo vlaku niekde v Holiči, sa hrá na odborníka na migráciu, lebo to ste tu predviedli. Ja vám poviem, kde je zásadný problém. Alebo zásadný rozdiel medzi tým, čo ponúkate vy v Olano a tým, čo ponúkajú všetci normálni ľudia so zdravým rozumom. Pre nás sú na prvom mieste Slováci a pre vás sú na prvom mieste migranti. To je ten zásadný rozdiel. Viete, to vidia aj českí politici, ktorí takisto chránia svoje hranice a svoj národný záujem. Ale vy tu iba šírite sorošovskú slniečkarskú agendu. Nič iné. A potom tu vrieskate niečo o homosexuáloch, o zadkoch. Bavíme sa o migrácii, pre Boha. Tak sa skúste aspoň venovať problematike. Viete, ja vám poviem, kde je problém zakopaný. Policajtov na hraniciach medzi Maďarskom a Slovenskom nie je preto nevedia strážiť tých 7 kilometrov, lebo všetci sú nasadení Mikulcom na to, aby kriminalizovali slovenskú opozíciu. Preto je tu ten problém. Preto nedokážete chrániť slovenskú hranicu a potom túto Roman Metelesku Blesku Mikulec odletí do Rumunska a nechá tú migračnú problematiku na miestneho olaňackého Borata. Gratulujem. Absolútna fraška.